latinský výrok história vitae magistra. Znamená to, že dejiny učia nás život. Keď sa tak trošku pozrieme na ten názov toho projektu, o ktorom trošku chcem porozprávať, tak ten je vlastne v súvislosti. Týka sa spracovania, takého komplexnejšieho spracovania histórie tých oblastí, ktoré sú vymenované, zememerstvo, geodézia, kartografia, katastrálne hmatateľnosti a trošku ešte viac geoinformatiky, ktorá sa tam neobjavuje. Na začiatok, ak dovolíte, tak chcem ospravedlniť pána inžiniera Jozefa Mareka. On mal túto prednášku mať, tento príspevok. Jeho je prezentácia, ja som si dovolil tam niečo trošku doplniť a inak hovorím v jeho mene. Je nemocný, ale pozdravuje rokovanie vaše a praje úspechy. Ten projekt vlastne ide pod hlavičkou Slovenskej spoločnosti geodetov a kartografov. Tam je trošku naznačené, že je to organizácia, ktorá má svoje zázemie v minulosti. No a hlavným cieľom alebo jedným z tých poslaní je aj zabezpečovanie určitej vydavateľskej a publikačnej činnosti. To sú, ktoré plynú z požiadaviek nás členov, ale aj nečlenov spoločnosti. Ten projekt toho spracovania histórie tých oblastí, ktoré som spomenul, boli tak iniciované jednak inžinierom Matákom, ale hlavne tým inžinierom Jožkom Marekom, ktorý veľmi ako aktívne a agilne, som si dovolil povedať také pekné slovo, naháňa publikovanie tých vecí, ktoré si v tom projekte určitá skupina ľudí zaumienila. Ja som ešte tam si dovolil dopísať, že je akoby nestarnúci kolega a vďaka nemu sa hlavne rodí tento nový ročný projekt. Trošku z histórie. Ono tie publikácie, vidíte tam roky 2002 až 2011, už boli vydané spoločnosťou geodézie a kartografie. A väčšinou sa tam jeho meno, respektíve spolupráca, či už s inžinierom Matákom, alebo s inžinierom Niedlým a podobne, sú tam vymenované tie publikácie v počte 12. Dovolil by som si upozorniť na také dve, tri dôležitejšie, jednak ktoré spracovávali historický prehľad katastra nehnuteľností sa myslí, alebo geodetických základov. Ono o tieto publikácie bol pomerne veľký záujem, sa aj viac menej vypredali a bola medzera, respektíve cítilo sa. Je už mnoho nových poznatkov, nových vecí, ktoré sa medzi tým objavili a treba to určitým spôsobom zachytiť. Preto vlastne ten projekt vznikol a v podstate sa rozbehol. Z tej publikačnej činnosti len tak pre ukážku, takto vyzerali titulné strany tých minulých publikácií. Predstavte si, že sú v formáte A4, rádové tak okolo 150 strán textu, respektíve obrázkov. To sú ešte ďalšie, len tak na ukážku. Ten nový lekčný projekt v podstate vychádzal z toho, že sa spracuje vo forme 8, pôvodne to bolo spracované viac menej tých 8 publikácií, tá samotná história, pretože tam sa objavili slovníky a iné publikačné aktivity. No ale cieľom bolo zaktualizovať, rozšíriť, respektíve spestriť, prípadne doplniť o najnovšie poznatky a technologické trendy. Čiže v roku 2012 sa začal koncipovať projekt a s tým názvom, ktorý sa objavil aj v nadpise, a začala práca, konštituoval sa, respektíve vznikol redakčný, tak sám od seba nevznikol, ale sme dali dokopy redakčný kolektív určitých pracovníkov, ktorí boli ochotní sa podieľať na
tvorbe takéhoto rozsiahleho diela. Ak si tak prečítate mená a prípadne, ak sa dá trošku aj výzor ukázať, tak ide o týchto hlavných, možno povedať, v redakčnej rade zodpovedných za jednotlivé publikácie, pretože ich bude viacej, a s tým, že si ešte môžu alebo privolajú ďalších spolupracovníkov, pretože rozsah spracovávanej látky a vôbec obšírnosť toho takto spôsobuje alebo dáva potrebu oveľa širšieho pracovného kolektívu. Predtým, než by som povedal niečo o tých budúcich publikáciách, ešte by som na jednu vec chcel upozorniť vašu pozornosť, upriamiť, a to je, že je už taká výmena generácií, že mnohí, čo poznajú historické skutočnosti, mnohé tie zážitky a vôbec, ako sa to celé vyvíjalo, poznali vtedy vtedajších aktérov, odborníkov, pracovníkov, učiteľov a tak ďalej, postupne nás stále menej. A treba využiť, že tí, ktorí ešte čosi z tohoto vedia na papier dať, aby sa to nejakým spôsobom aj publikovalo a uchovalo pre budúce generácie. Zvykne sa niekedy aj hovoriť, že k tomu, aby sa bol v budúcnosti dobrým odborníkom, patrí sa vedieť aj, čo bolo v minulosti. Mal by som tu jednu poznámočku, čo som chcel pred chvíľočkou, že v diskusii poviem, nebudem s tým zdržiavať, ale že niekedy na také geodetické veci, čo pre nás boli samozrejmosťou, ako keby sa pri tom používaní modernej techniky nejakým spôsobom zabudlo. To je trošku len na margo. Tu sú názvy, pôvodne ich bolo viacej, ale nakoniec sme sa dohodli, pokúsime sa v rámci 6, nazvali sme ich knihy, v 6 knihách, ako spracovať celý ten materiál. Tu sú vymenované a čo vlastne v nich asi je. Môžem ako s uspokojením konštatovať, ako inžinier, Marek povedal, prvá kniha je už aj viac menej rozpredaná a štvrtá kniha, včera boli vytlačené prvé výtlačky, niekde tu v priestoroch je aj vystavená, pokiaľ by si niekto ju chcel pozrieť, dá sa dozrieť. Nasledujú potom ďalšie knihy, tie, ktoré sú tam modrým a takto vyznačené. Vzadu sú kvartály, respektíve tedy, v ktorom roku, čo mienime ako vydať. Ono totižto je to pracné vždy, je to obrovský zdroj údajov, obrazového materiálu, tabuliek a tak ďalej, čiže je to terná práca. Tie dve prvé publikácie, jedna vyšla v septembri, druhá vyšla v roku 2014, druhá vyšla v novembri, čiže o tej som hovoril. To je jednička a štvorka. Viete, to poradie sa nedá dodržiavať, čo sa ukončí, sa snažíme ako vytlačiť a expedovať záujemcom. Tuto trošku aspoň z tej štvorky, že sú tam farebné obrázky, pokiaľ sa dá. Veľmi to predražuje ako vydavateľskú aktivitu, tlač a podobne, ale niekde sme si povedali, že napriek vyššej cene to tam dáme. Sú povedzme aj karikatúry, nejaké obrázky ľudí, mapy a tak ďalej, čiže to je z tej štvrtej knihy niekoľko kaškových strán. Z rokovania redakčnej rady 7 razy sme mali doteraz ako stretnutie, ale to neznamená, že niekedy skoro denne sme v kontakte, hlavne s Jožkom Marekom, pretože treba určité veci zosúľaďovať, koordinovať a podobne. To ešte z ďalší členovia, respektíve tak pokope. Nie sme tu všetci, to je z posledného stretnutia. Otázka z vašej strany. Pôvodne som aj chcel na začiatku už spomenúť, že istotne o týchto aktivitách už viete, pretože bola taká subfekčná akcia spravená dozadu, ak sa nemýlim, pol roka alebo podobne, možno viacej. A
tí, ktorí si objednali knihy, tí vlastne dostali. Tu by som spomenul, že pomocou a takým trošku pomáhateľom je aj Úrad geodézie, kartografie a katastra Slovenskej republiky, ktorý zobral väčší náklad, radové okolo 200 kusov, ktoré mieni jednak pre vlastné účely a hlavne potom katastrálnym pracoviskám po celom Slovensku poskytnú. No a tí, ktorí si objednali, respektíve zaplatili, tak tí vlastne dostali. A dostal som takú informáciu, že ten prvý diel bohužiaľ je už viac menej. Nedá sa jednoducho kúpiť, až sa zíde viacej záujemcov, že sa oplatí spraviť dotlač, tak by sa to riešilo kým. Štvrtá kniha zatiaľ je otvorené, to znamená, pokiaľ si objednajú tituly, tak je momentálne v tlači, respektíve sa niečo spravilo, čiže ešte možnosť a dolu je napísané aj trošku cenová relácia. Tam vidíte poznámka, že podľa farebnosti, podľa toho je potom, lebo tie počty strán sú rádové 500, 600, čiže pomerne veľké, vo formáte A4 a snažíme sa malým fontom, hlavne tie prehľadné tabulky a takéto veci, tak spraviť, aby to bolo účelné, to znamená, že by to obstálo a na druhej strane menej strán zabrálo. Nakoniec, ak dovolíte, by som len toľko povedal, že tí, čo to robia to v podstate zadarmo. A či veríte, či nie, ste videli, jedným z nich som aj ja. Chce to veľa práce, veľa odriekania, respektíve ak som niečo slúbil, tak musím na tým robiť. A dovolím si prečítať jednu poslednú vetičku, ktorú tu napísal inžinier Marek. Rád by som, ale ešte na záver pripomenul, že všetci účastníci predstaveného projektu vykonávajú svoju autorskú, spoluautorskú, lektorskú a s tým aj súvisiacu administratívnu činnosť bez nároku na honorár. Preto im spoločne aspoň hlasne zatleskajme. Ďakujem pekne. Ďakujem inžinierovi Bartalošovi. Ja k tomu potlesku posielam veľké ďakujeme, lebo je to naozaj dielo, ktorému sa budeme dlhé roky tešiť. No a už vítam pána inžiniera Vlčka. Budeme stále v reminiscenciách, budeme hovoriť o katastri, niektoré aspekty vývoja pozemkových evidencií po roku 64 a ich dopad na dnešok. Ja ešte poprosím